Vo výbornej forme zastihol záver sezóny futbalistov Plavnice. Po Sníne a Krompachoch totiž na ich štíte ostal aj Svidník. Za zmienku stojí najmä úvodný zásah Červených, keď po rýchlej akcii doklepával krížnu prihrávku do prázdnej brány Perháč. O chvíľu na to sa z 10 metrov presne trafil Jantinát a po takmer identickej situácii ako v 18. minúte uzabral gólový účet družstevníkov Bočkaj. V 14-člennej tabuľke tak Plavnica vyletela z predposledného miesta na konečné 8. Okrem treťoligistu a starodunianského MFK však naplno bodovali Čirčania. Hattrick Mika im zabezpečil plný bodový zisk, vďaka ktorému si na Šariši poistili piatu priečku. Známa je už aj dvojica tímov, ktorá sa stretne vo vyvrcholení tohtoročnej edície pohára predsedu okresného futbalového zväzu. Ani Vyšné Ružbachy, ani Nová Ľubovňa totiž v odvetách neponechali nič na náhodu a svojich súperov po druhýkrát deklasovali. Takmer 600 karatistov z vyše 60 klubov Slovenska hostila nedávno športová arena v Poprade. A hoci v kate vyšli pretekári EŠKM úplne na prázdno, všetko si to vynahradili v ostatných disciplínach. Agility team totiž priniesla 4 cenekovi, ďalších 5 potom pridali v športovom zápase kumite. A že si záver sezóny užívajú staroľvonenia naplno, potvrdil aj domáci šampionát v Goju Riu. Druhý majstrovský titul v priebehu týždňa si na ňo vybojoval Nikolas Zadík, na najvyšší stupeň vystúpil neskôr i Daniel Vasilík. A keď ďalšia desiatka chlapcov pridala menej lesklíkov, EŠKM Karate Klub v medailovom hodnotení poskočil z vonajšieho 15. miesta na tohtoročné 9. A s tatami poďme späť na futbalový trávnik, konkrétne na ten novoľubujanský, kde záverečným turnajom vyvrcholila súťaž u deviatiek. Absolútne jasne v ňom dominoval suverén základnej časti staroľubujanský MFK, ktorý súperom nastrieľal 28 gólov a inkasoval len 3. Za ním skončili domáci chlapci, tretia priečka patrila túto sezónu mladým nádejam Plavnice.